Ešte pôjdem za trať asi. Čo ty na to? Pôjdem takto. Krásna detekcia, okamžitá detekcia prvá. Nemá ani čiary, ja. Drží sa krásne. Ide. Vidím, lebo tu chodia kamióny. Detekuje tam tú sivú čiaru, čo je jazdný pruh, ako keby. A on vidí, že idem do zákruty. A dáme vlastne pezinok, baba, pernek. Trstín a späť. A my dobrým sa. Čiaru si úplne jasne detekuje, no už stratil. Ide lepšie ako ten pred nami. Ide ľudia. Out, out. Aha, hybrid. BMW. Skúšame protikolizmy. Tak. Myslím, že na to dneska nemám žalúdok. Ja som sa snažil zapnúť ten pomat, len keď nemáš splnené podmienky, tak... Tak to nie. To fakt? Nie. Chcem si tohoto dokrytiť úplne samé. Ale tu máme auto, takže... To má pruhy, takže to je v pohode. Ale kde si? Som zvedavý na to zakrutu tu na konci. Naroš, myslím si, že už poznáš, ako to zatáča. Nechcem brzdiť premávku. Sa mohol kanálom vyhýbať. Chceš môcť asi. No, aj však Tesla to robí. To bez mapy. Áno, všetko robí, ešte aj lieta, nie? To Tesla chceli teraz len zapracovať to, že keď... Tie výtlky. Výtlky, môžeš to dať aj kanále, tak ich bude vedieť obchádzať. Aj trocha zápcha. No, ale máš EVčko. Si pridať.
to je stále 0,73. A tá 0,76, to sme teraz skúšali a tá ešte nejde. Aspoň nie s Nirom. Na Ioniku niekam išla. To musia čas spraviť, ani. Jaj, a vlastne ďalší páč išiel do Mastra a ten není v tom Hyundai Fix. To môže byť tiež problém. Dobre, tu beriem volant, lebo to sú cyklisti. Toto asi nedáme. Čo? Tak sú tu prerušované čiary. Ak si privrstí, tak by to teoreticky dal. No tak si neprivrstí. To ťažko. Kebyže vie viacej točiť. Pozri na ten displej, jak on dáva ti čiary. On by to úplne v pohode dal, len musel by si vedieť pribrzdiovať, čo zatiaľ nevie. A musel by mať možnosti otočiť s tým volantom viacej. Musel by vidieť zase nerobíš autopilot. Vieš, je to asistent a zase babu a podobne nechodíš často. Ako vieš? Tak si kúp Teslu s FSD-čkom a že ideme dole kopca. Kde mám displej? Mám batohu. Ešte jeden človek si ho kúpil a nastavil som mu MAC adresu a vypísal mu connecting a zamrzne to, vieš. Tak idem tam dokodovať nejaké hlášky na odkrokovanie.
Karpatmi? Či má zmysel ísť na diaľnicu? Nie. Diaľnice vieme, že to dáva. Keď testujem, tak toto je môj štandardný okruh. Pezinská baba, potom cesta na Trstín, potom naspäť pod Karpatmi. Alebo Trnava po diaľnici. To není môj test, alebo, to je testovací. Alebo pôjdeme Janity pozrieť? Môžeme. Tak môžeme ísť. Začínam byť hladný. Ale. Takže Trnava tretíkrát? Dobre. Tretíkrát na 15 km. Nahrávame blika? Pozriem sa. Áno, blika nahrávame. Ona sa nevypína po 30 minútach, že? Ona sa vypne, lebo dojde baterka. Teraz tam mám mikrofón. Tak... Vlastne teba nebude počuť v tomto videu, sorry. Nevadí. Haló. Už hej. Vieš, koľko som musel strihať to minulé video? Neposlal si mi link? Poslal. Ale toto je prudšia zákruta než niektoré tie na babe, ktoré nezvládalo. A vidíš tu krásne. Ale tu mal, tam mal tiež dva prudy. Tam mal tiež dve. Možno to stúpanie do kopca, ale klesanie? No. Ešte čo chceš, ako sa ho zastať? Dobre, kľud. Nemuselo by sa proti auto a... Nehaj ho vytrápiť sa. A znižiť? Nie. Prečo? To záleží podľa situácie z križovatky. Ale není dôvod uberať rýchlo, že krásne ide. Ideme 85, nie? Mám dať na... To je taká akurát. Taká akurát. Tu musím 90, aj tak dať. Nižšie? 90 na tachometri. 70. To je kvôli tomuto lesu, alebo tejto polnej ceste? Neviem. Respäť. Nechám tu 90 tachometrovú. Tachometrovú, lebo každý jazdí podľa tachometrovej 90-ky. Aj väčšia šanca, že dá ti zakrutý v tej 90-ke. Tu by vstavaný line assistant asi nefungoval. To nefunguje nikde, ani v obci. Takto, že presne drží vozidlo, je to wow. Šancu. Uber, čo sa dá? Tlač, nedá. Lebo tu sú nej čiary. Tuto to nedali ani cestári. Skrátka takú krivú prudku štetku to ani nemá. Piešťan. Všetkých dole, že sa tu vlečeme za tým autobusom. Nemáš tam nič čisto. Ten tu pôjde dobre.
50-ku. Ozajże ako 50, čistú 50-ku. A to, takú to myslíš? To, či? Áno, takú. Dal. Dobre. Scouting, tak tu nás doviezlo v Háčik a potom sme išli tam hore do stredu Karpát pešo na stanovačku. Amonovú lúku, nie? Na lúku, hej? Neviem, či to bola lúka, ale... Bol tam pramen? Neviem, už si nepamätám. Ale odtiaľ to je to dosť prudké inak tam ísť. Áno. Mal som 40 kilový batoh, mal som tam všeličo možné. To ešte tam vojenský taký, čo sa mi zarezávali budka, normálne všetko do pliec. Čo od neho chceš? To by nedal ani bežný šofér. Každý si tam pribrzí.
A ty? Čisto máme. Pôjdeme sa vymeniť. Ale vidíš, už si prepol pruh. Nie, čisto nie sú auta tak. Ten, čo si môže mysleť? No nič. Tempomat sa pomaly prestavuje, vieš. Rozruší. Toto nedá. Prečo tie Donovaly pohrešia úplne ináč? To máš pre kamiony, vieš. Som kľudný, miesta mi. Zruším tempomat a budem ho pridávať ja. To si mal už spraviť veľmi dávno. Ja hovorím, že šoferuje ináč. Sa pokazil. Teraz je vypnutý ten auto line change.
pozri mi, ako kresli čiary, alebo tu sú dosť ako, tu sú dosť jamy na boku. Aha. Ale drží, je. Radšej pomalšie a nehajú to odbagrovať, ako pozor, to je strom. Ide sám? No, však toto ma celkom prekvapilo. Jež hlbok tu, keď je prúdka zakrutá doprava. Otestujeme to. Ale to je na 30. Nie, nie zase cvek. Nedá to. Zvoliť takú strednú hodnotu. Ale tých 10-15 centy by neoblížilo a fungalo by to podstatne lepšie. Takýchto cestách. To je len na rekuperáciu, jeden pedál, hej? Áno, hej, iba plyn. Je, tu mám aj brzdu. No. Sleduj to, čo, to je jama. Pozor, tam je veľká jama. Tam nechcem nehať baterku. Tam nejdeme testovať. Toto je vlečka.